úvodné buly tohto stretnutia. A Zachovia úspešný na buly. Začal sa prvý zápas druhého hracieho dňa ostravskej skupiny. Hneď sa dostávajú Kazakovia do zakončenia. Obrovská príležitosť. Ešte pokračuje. Dobrý kvalit, Dakosta je úžasný hráč. A tak sme ho niekoľko rokov už robili KHL bod na zápas. A je to otvárací gol tohto stretnutia. Francúzi to teraz. Gólu Francúzska na tomto šampionáte. Áno, to je presne tá nebezpečná prihrávka spoza bránkovej čiary do toho medzikružia, ktorý keď je tam hráč nepokrytý. Je to pripravený tečovať. Primarev posúval puk a ešte pokus o nahodenie, prekvapujúci moment. Vyrovnané jednenko. Pozrime sa ešte raz, trošku pozabudnutý, osamotený pred Ilonenom. Takto si nakorčuloval a spoda. Snažia sa prekonať Ilonena, teraz to dobre kombinujú, ešte možnosť na dorážku, gól! Spoza bránky, druhýkrát vidíme moment, kedy kazachského brankára. Áno, to tu bolo vidno pred sebou, trošičku vystúpený z brány a... Finálna prihrávka, respektíve následná dobrá strela, teraz mohla prísť, ale Bertrand bol zdvojený a dobre zablokovaný. Zachovia opäť potvrdzujú, že sú rýchli a pozrite sa na to, oslabení. Kazakovia strieľajú gól a vyhrávajú 3-1 Kiril Savický. Krásny gól. Zasúho spôsob brány. Tu vidíme chybu Dakostu, ktorá sa stane na presilovke, samozrejme. Nemala by sa, ale stane sa. Ale tuto vidím vlastne Kazak šiel sám. Držiava čas a Ilon bol úplne mimo pozície. Jedna strela Šutov síce nemá hokejku, ale Rech zblokovaná strela. Veľká obetavosť Kazakov a veľké víťazstvo pre Kazachstan v prvom zápase majstrovstiev sveta. Skvelý Šutov. 3-1 Kazachstan vyhráva zápas, v ktorom nastup